Vítam vás pri videoreviu od Outdoorovo obchodu Adam Sport. Dnes si predvedieme mačky Stubai Light Professional. Rada Stubai Light sú veľmi ľahké mačky vyrobené z tvrdého hliníka so 4 druhmi viazania. Tieto modely boli vyvinuté ako kombinácia ľahkej váhy a vysokej pevnosti. Light sú 10-hrotové mačky, vhodné pre topánky s drážkami a mačky s lyžiarkami. S viazaním Professional, kde je vpredu na špici kovový rám a vzadu klipsňa. Mačky sú ideálne na skitúry a ľahšie zimné lezenie, takisto dobre držia nielen na firne. Mačky Stubai Light okrem ľahkosti sú aj veľmi spratné do každého batoha a všestranné. Ich hmotnosť je 630 gramov a môžeme ich použiť na topánky od veľkosti 30 až po 51, čo je ich veľkou výhodou. Review máme za sebou a ja dúfam, že sa vám mačky páčia. Pokiaľ sa vám páčilo aj review, môžete ho hodnotiť lajkom a po prípade zdieľať a pre stály prísun našich videí nám môžete dať odber. A ak chcete mačky prejsť na našom e-shope, v popisku videa nájdete odkaz. Ja sa s vami lúčim a teším sa na vás pri ďalšom review. Pokiaľ sme napomohli vášmu rozhodnutiu, môžete využiť nákupu autorizovaného predajcu Adam Sport v kamenej predajni alebo na e-shope www.adamsport.eu.